Dneska sa vám pokúsime dať, že definíciu full sandu. Normálne zaslinená papula. Fatality už veľmi dobre účinkuje, to vám môžem povedať. No čo by som povedal na začiatok je, že mám nový split. Dneska mala byť telocvičňa, ale keďže sú prázdniny, tak je zavretá a musíme sa adaptovať, zmieriť tým, že zase sme bezdomovci a musíme využívať street workout. Takže dneska sú hlavne statické triky a komba dokopy. Zajtra, keďže dneska sa pokúsime čo najviac rozbiť hornú časť tela každým jedným trikom, tak zajtra je šprint, respektíve maratónsky beh, to znamená 10 plus kilometrov, maratóna beh, 10 plus kilometrov a každý jeden kilometr 200 metrov šprint. Trošku, že nech je tam to mechanické napätie a nech stehná trošku porastú, nech nevyzerám ako kura. Jo, to feš štípej, kámo. Teraz ma extrémne začalo chrbát celý. Ja už normálne, ja sa idem naťahovať. Svrbí toto tu normálne. Ja aj nohy, ja všetko, kámo. Proste sme prišli na to, že proste keď si dávate pre-workout, keď už fakt, že tie silné kvalitné, tak aby ste sa nestali feťákmi, tak si dajte normálne 3 dní pauzu a bude to viac písať proste a vaše telo sa úplne vyčistí a zresetuje a bude to o to lepšie. Takže fakt. A potom deň 3 je push, to znamená hlavne planche, maltese, impossible dip sa chcem už konečne naučiť. A štvrtý deň full day, to znamená front lever, hefesto na bicep, front lever touch a zhyby. A samozrejme tieto 2 dni, push a pull, sú aj pridané váhy a plus dvojfázové tréningy, to znamená, že po tréningu vonku pôjdem ešte doklepnúť všetky tie svalové partie do posilky a posledný deň, 5. deň je všetko dokopy, tak ako prvý deň, ale s tým, že už som totálne rozbitý z celého týždňa a robím, čo sa dá, aby som to úplne do maxima doklepol. Tomuto sa hovorí súčasný split. Súčasný split, asi tak. No. Nad týmto splitom som premýšľal asi 3 týždne, reálne. Že jak to všetko zakomponovať, aby tam bolo všetko. Aj to kardio, ideme dať rozcvičku a ukážeme vám pravú verziu full setu. Ale dlho som netočil, tak dúfam, že to bude pohode. Ale hej. No čo mi povieš? Všetko to ide na mňa. Dobre, ako vždy, býva zvykom. A aké slovíčko na začiatok? No proste front lever idem skúsiť. Front lever hold, ako to pôjde. Kamu ty deti? No, pokračuj. Front lever hold, ako mi ide teraz. Uvidíme, lebo včera, či kedy som ho skúšal, asi včera alebo predvčerom a celkom fajn podľa mňa. Tak uvidíme, že ako to pôjde teraz. Right. Len treba na to dobrú hĺbku. Ja. Vader. Ako minule som hovoril, že front lever sa cítim staknutý a teraz ide ako nič. A ubehlo koľko? 3 dní? Nie, 5 alebo 4 dní ubehli. Teraz back lever. A potom už celé komba, no. Čo povieš? Backlever proste hotovo. Backlever je vymastrovaný, už sme na jednej ruke. Joj.
No čo, jak to ide zatiaľ? Zatiaľ? Fajn. Bá. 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 Demon back, demon back. Zase tú sladkú vodu pije.
Že čo idem, že one arm from lever. Či ak sa to... Hej, tak sa to volá, že? Ja. Ja preto ešte názov nemám. Ty kokos, ja nechápem ten vesit tvoj. Si až zaspal v tej stojke. Kalare, som si zdriemol. Čo nám povieš? Nič, keď je pustená hudba. Typci prišli, jak najväčší alfa samci, kamo. Oni sa ani nerozcvičili, oni to rovno prišli proste a že ideme bomby. Vyženieme mladých chalanov, nie? Koko. Veci sme si presúvali jak jemnutí. A odišli. Videli, jak tento robí stojku a odišli. Dobre, ideme pekne. Bali sama, si mysleli. To bude, počúvaj, týpek prišiel jak Conor. Taký malý. A iba že... Chalani, dajte si to preč. Ideme bombiť, koko. Proste úplne... A dali 10 klikov. Týpek dal 5 dipov a odišli. Dobre.
povedal by som, že máme odcvičené. Neviem, jak to vidno, ty kokos, ale my sme tu, že... Koľko sme tu? Asi 2,5 hodiny, 3 hodiny. Kamo, to je moc. Počkaj, no 2 hodiny max, podľa mňa 2 hodiny max. To ale určite. Akože na prvý deň dobre, som spokojný. Ale Čo ty? ja keďže na pár dní idem preč, takže spôj vyjechám, tak idem sa ešte rozbiť nejakými setmi vyjebanými, takými poriadnymi setmi, takže ešte si dám nejaký dubstep a ideme to rozjebať ešte. Tak, ideme na to.